Počujete to ticho? To je reakcia Európskej únie na bezprecedentné kroky v Maďarsku, ktoré robí nový premiér Péter Magyar. Kroky, ktoré sú v priamom a príkrom rozpore s elementárnymi zásadami demokracie. Na jednej strane sa nečudujem, pretože naša vlastná skúsenosť hovorí za všetko. V čase, keď Matovičová, Hegerová, Odorová vláda rozvrátili právny štát, Európska únia nepovedala ani pol slova. Zatýkanie a prenasledovanie lídrov opozície, držanie ľudí za mrežami bez súdu celé mesiace, či dokonca podozrivé úmrtia vo väzbe. To všetko nestálo Európskej únii za jeden jediný komentár. To sa chcem opýtať, kde sú teraz všetci tí ľudia po tom, čo sa stalo v Maďarsku. Za pár hodín pripravená a schválená ústavná zmena, ktorá šmahom ruky pripravila prezidenta Maďarskej republiky o mandát, hoci bol zvolený až do roku 2029. Na ústavnom súde zrazu skončili 4 sudcovia vrátane predsedu. A spätne sa zaviedlo pravidlo, podľa ktorého môže byť človek poslancom maximálne 12 rokov, čím vyradili z hry najskúsenejších opozičných poslancov. Ešte raz. Odvolanie ústavne zvoleného maďarského prezidenta. Čistka na ústavnom súde a spätné odpočítanie 12 rokov opozičným poslancom, aby už viac nemohli kandidovať. A Európska únia nič. Ani slovo. Zrazu jej nejde o hodnoty, nejde jej o demokraciu, nejde jej ani o princípy. Robí to náš nový maďarský kamarát a teda je všetko v úplnom poriadku. Chápem, že v Európe nemali radi Viktora Orbána, pretože si pred Bruselom nedával servítku na ústa. A chápem, že sa ho chceli všemožne zbaviť. Ale mlčky tolerovať a možno v duchu aj tlieskať tomu neslýchanému útoku na základné demokratické princípy, to je čiara, ktorú nemal Brusel nikdy prekročiť. Ursula von der Leyen, Kaja Kallas, Tomáš Dechovský, všetci svorne mlčia. A to je desivé. Pretože tým posvedcujú princíp, že nejde o to, čo sa robí, ale kto to robí. Keď je to náš politický kamarát, tak je všetko v úplnom poriadku. Ale ak je to niekto s iným názorom, okamžite ho treba prefackať na medzinárodnej úrovni a spraviť z neho vývrhela. A toto bohužiaľ nie je Európska únia, ktorej budú jej obyvatelia dôverovať.